Pozrite sa na toto, keby bol tento produkt dostupný pred pár rokmi, inštalatéri by pravdepodobne prišli o prácu. Doma bez ohľadu na to, ktoré otokové potrubie je upchaté, nebudeme volať niekoho, aby to opravil. Aj profesionálni čističi odpadových vôd budú prekvapení touto jednoduchou metódou. Jednoducho nalejte čistiaci prostriedok a on okamžite rozpustí upchatie. Jeho vysokoteplotná sterilizačná funkcia účinne eliminuje baktérie a vajíčka hmyzu s mierou odstránenia až 99,9%. Môžete ho pravidelne používať na umývadlá, otoky v kúpeľni, umývadlá a pomaly otekajúce toalety. Odstraňuje upchatie a zápach a zabraňuje liahnutiu vajíčok hmyzu. Je účinný a šetrí peniaze. Kuchynské potrubia sa často upchávajú masnotou, ale tento produkt ich rýchlo vyčistí bez poškodenia plastových potrubí. Je všestranný, čistý, dezodoruje a zabraňuje hmyzu v jednom. Produkt môžete jednoducho vrátiť. Kliknite nižšie a kúpte si ho teraz.